V našom projekte sme využili mikrobit a komponenty z osady Smart Home Kit. Cieľom bolo vytvoriť inteligentný systém, ktorý automaticky reaguje na zmeny okolitého prostredia, ako je svetlo a teplota. Pomocou senzorov a programovania sme dokázali ovládať osvetlenie aj fontánu bez potreby manuálneho zásahu. Na tomto slajde môžete vidieť schému zapojenia celého projektu. Schéma znázorňuje prepojenie mikrobitu so senzormi a jednotlivými výstupnými prvkami, ktoré zabezpečujú správne fungovanie systému. Program neustále sleduje hodnoty zo senzora teploty a senzora osvetlenia. Namerané údaje sa ukladajú do premenných a zobrazujú sa cez sériový monitor. Ak intenzita svetla klesne pod nastavenú hodnotu, systém vyhodnotí, že je tma, zapne sa osvetlenie a vypne fontánu. Naopak, keď je dostatok svetla, lampy sa vypnú. Program zároveň kontroluje teplotu. Ak teplota prekročí nastavenú hranicu, aktivuje sa fontána. Súčasťou programu je aj možnosť manuálneho ovládania pomocou tlačidiel A a B na mikrobite, ktorými možno fontánu zapnúť alebo vypnúť. Náš systém pracuje automaticky podľa aktuálnych podmienok. Keď sa zotmie, zapne sa osvetlenie a zároveň sa vypne fontána. Ak teplota dosiahne 30 stupňov Celzia alebo viac, fontána sa automaticky zapne. Počas dňa zostávajú lampy vypnuté, čím sa šetrí energia. S naším projektom, vytvoreným v rámci programu Enter školy, sme mali možnosť reprezentovať našu školu na konferencii v Bratislave. Zo škôl z celého Slovenska sme boli vybraní práve my, aby sme náš projekt predstavili. Bola to pre nás veľká česť a zároveň príležitosť ukázať výsledky našej práce, získať nové skúsenosti a inšpirovať sa. Ďakujeme za pozornosť.